Predstavte si budúcnosť, kde je zločin minulosťou. A nikdy potom už nebude viera v jeho zvládnutie taká veľká. Pretože zlo si opäť našlo svoju cestu. Tom Cruise a Colin Farrell. V temnom príbehu možno nie až tak vzdialenej budúcnosti. Film Stevena Spielberga Minority Report. V pondelok o 20:30 na Dajto.